Ahoj Marek. Čau Miro. Takže vždy, keď sa objavíš u nás, tak je niečo nové od Sunta. Tak chvála Bohu, že niečo nové prišlo. Tak konečne nový Sunto 10 Peak alebo niečo také? To nie. Asi budeme závodiť tentokrát zase. Závodiť? Čiže znie to ako race? Áno. Ide o Sunto Race S. S? S ako small. Takže myslíme teraz aj na nežnejšie pohlavie? Áno, presne tak. Takže ideme sa zamerať opäť na dámy trošku, alebo na tých, ktorí majú radšej ten kompaktnejší a ľahší rozmer. Môžeme to v podstate vybaviť do minúty. Sú to menšie Sunto Race, OK? Ale také jednoduché to dneska nebude. Okay. Takže je tam toho viacero, čo by sa oplatilo túto našim kamarátom povedať. Ja ich vlastne ukážem aj na kameru. OK, takže vyzerá to takto, ak mi to dobre zaostrí. Vyzerá to s pekným AMOLED displejom, ak sa nemýlim. Tak, nemýliš sa. A máme tam aj samozrejme OHR pulzomer. Dobre, tak nám porozprávaj niečo, v čom je to teda iné. Skúsme začať asi tým rozmermi, vzhľadom, rozlíšením a podobne. Tak ideme asi zvonka dovnútra, ak sme zvyknutí v našich recenziách. Takže už si správne povedal, je to teda menšia verzia Sunto Race. Volá sa Sunto Race S. Je to verzia, ktorá má na papieri 45 mm. Ja som to porovnával s tými 9 Peak Pro a mne sa zdali tie hodinky identické, tak možno, že soudrozi to zmerali aj s tým koliečkom otočným. Áno, môžeme povedať, že to púzdro je trošičku ako vyklenuté, takže asi to merali v tom najširšom bode, ale teda tá vonkajšia luneta bude skôr tých 43-44. Áno, tá luneta bude asi 43 a to púzdro je také zaoblené, jak taká moravianská Venuša, takže to bude 45 mm. Tam mala trošku väčšie krivky, ale v pohode. Dobre, toto je taká chučia. To je taká pretekárska, rejsová. To znie dobre inak. No. Moravánska Venuša, pretekárska. Áno, dobre. Takže naspäť k tomu. Takže máme tam teda menšie púzdro, máme verziu, ktorá je oceľová, nie je tam to zafírové skličko, je tam Gorilla Glass, je tam štandardný rozmer remienka 22 mm, kompatibilný so všetkými vlastne Sunto hodinkami. Oni razia teraz tej štandardy 22. Čiže aj keď je to menší rozmer, tak má 22. Áno. Čiže lebo všetky remienky pasujú. Aj normálny race má 22. Áno, aj vertikál. OK. Čiže všetko teraz oni... Čiže od tej 24 sa upustilo. Áno, to, čo bolo v bare, to išlo preč. Okay. Takže máme tam 22. To sa stáva. Áno. To, čo bolo v bare, je preč. Áno, chvála Bohu, nie? OK. V tom bare, dobre. OK. Bar sem, bar tam, no dobre. Čiže ideme naspäť k hodinkám. Máme teda 20 mm remienok. Displej máme teda na také malé hodinky, by som vyzdvihol ten displej. Je to 1,32 palcový AMOLEDový displej s vysokým rozlíšením 466 na 466. A to nás prekvapilo a doteraz nevieme, či je to chyba. Áno. Pretože rozlíšenie aj pri normálnom rejse, aj pri tomto menšom S-kovom je stále 466 na 466. Teoreticky to možné je, môže byť menší ten pixel. Hej, čiže sa ich zmestí rovnako. Verím, že si to overili nejako, ale je pravda, že Race má 1,43 palcový displej, teda väčší, a toto je teda menší displej, ale len pre porovnanie, tento displej je o trošku väčší, ako je na Epix Pročkách, alebo na Epixoch tých 47 mm, takže na tie malé hodinky je to veľmi pekný jasný displej. OK. Dobre, takže keď sa na to pozrieme, tak áno, Race v menšom vydaní, pripomína mi to Sunto 9 Peak Pro, hej, tak ako to vyzeralo, trošičku s takými oblejšími tvármi, ako sme už spomenuli. Áno. Nie je to úplná teda náhrada tej 9 Peak Pro, už ide sa do toho nového modelového radu tým, že je to teda AMOLED, ale áno, pre tých, čo boli zvyknutí na to Peak Pro a sa teraz chcú nejaký upgrade, tak ideálne. Dobre, keď ešte to porovnáme s tým Raceom, ako sme na tom s vodeodolnosťou? Dobre, tam sú tiež nejaké také malé zmeny, tým, že je to taká tá
slim verzia, takže oproti normálnemu rejsu tam máme 5 atmosfér, teda do 50 metrov. A teda aj ešte váhu sme nespomenuli, pre tých, ktorí to zaujíma, tá váha týchto oceľových hodiniek je 60 gramov. Čo je také zaujímavé pri tých 5 atmosférach, ale je, že napriek tomu, že tá vodeodolnosť je teda nižšieho kalibru, stále sú tam zachované tie šnorchlovacie profily a teda s hodinkami sa dá normálne šnorchlovať, merať si ten ponor do 10 metrov. Ja som to teda neskúšal do 10 metrov, ale v bazéne 2 metre to normálne funguje, ukáže tú dobu ponoru, všetky tie pekné parametre, ako sme boli zvyknutí aj pri vertikáloch, aj pri rejsoch. Je pravda, že 5 atmosfér zvyčajne sa neodporúča na potápanie, ale skôr na také klasické plávanie, rekreačné plávanie, šnorchlovanie. Ale v každom prípade, keď tam nechali ten software, tak asi trošku to tolerujú, že sa človek aj mierne ponorí. Vyskúšame, uvidíme cez leto, pokiaľ to pôjde. Áno, áno. Dobre, ty si ale teda naznačil, že je tam aj tá softwarová vec, šnorchlovanie, potápanie, takže poďme k tým softwarovým novinkám. Áno. Čiže je tam niečo nové z pohľadu softvéru? Áno, tak tam asi to, čo sme ešte doteraz nevideli v rejsoch? Áno, však inak by sme tu ozaj to vybavili za tú minútu. Áno, OK. Takže našťastie je tam viacero takých noviniek softvérových. Začneme s takými tými konzumnými, takými pre tých laikov a čo sa im páčia, také tie pekné trblietavé veci. Takže máme tam možnosť si teda plne upraviť ciferníky, nastaviť si hociaké dáta na tých ciferníkoch, okrem toho teda, že pribudli aj nové ciferníky, tak každý jeden ten ciferník sa dá teda nastaviť s dátami, aké nás len napadnú, teda okrem toho jedného, ktoré sme teda vytkneme suntu, a to je tá aktuálna tepová frekvencia, hej. To si zatiaľ nevieš dohodiť na ciferník. Okay. Je to tam, len teda nie je to na ciferníku, ale ostatné dáta, ako je, ja neviem, doba spánku, HRVčko, kroky, západ slnka, výška, všetko proste, čo tie hodinky zaznamenávajú, čo sme zvyknutí aj u iných značiek, tak teraz sa to dá pekne nastaviť. Rôzne farby, akože je tam veľa farieb, možností, sekundy, bez sekúnd, takže tie ciferníky sú plne customizovateľné. Čiže doteraz to bolo tak, že boli predefinované ciferníky, hotovo nevedel si s tým nič nemeniť. Jasné. Ako keby takto, aby som bol úplne presný, a teda toto aj treba podotknúť, to je dobré, že teraz spomenul, v minulosti tie ciferníky si v princípe mal nastavené suntom, hej, ale ty si vedel dotykom ako keby točiť v tom jednom dátovom poli rôzne dáta, hej. To je takzvaný kolotoč to bol, hej. Okay. Teraz toto zaniká preč, čiže už to dátové pole nastavíš fixne, hej. Okay. Ako to je. Čiže už ten kolotoč je preč. Hej. Čiže nevieš si na to jedno dátové pole si nevieš dať teraz 20 rôznych vecí. Hej. Čiže niekto možno sa nadáva na to, hej, takže ani doľava, ani doprava. Ja preferujem túto možnosť, že si to vieš upraviť podľa seba, ako potrebuješ. Nepotrebujem tam mať kolotoč. No. Dobre, takže ciferníky sú ako nová softvérová úprava. Ano, čo nám ešte pribudlo teda? Potom nám pribudlo taká maličkosť, ale možno pre mňa to bola aj dôležitá vec, pre tých, čo majú radi tie smart notifikácie. Takže ad 1 pribudli, že ti do notifikácie sa tlačí tá ikonka tej aplikácie, ktorá ti tú notifikáciu posiela, hej, čiže WhatsApp, Instagram, hej, tam vidíš pekne tú ikonku Instagramu. Čiže vieš to rozlíšiť, ešte o to prichádza. Áno, lebo boli tam také, že len správa, basta, hej. Takže toto je jedna vec. A potom teda prichádzajú farebné konečné emojis, áno, vo 1500 emojis vo všetkých farbách. Uvidíme, teda keďže natáčame skôr, ako je oficiálny release ešte, či sa im podarí aj tie color skin, to nazveme, čiže tie farby kože, pretaviť úplne, lebo to viem, že je developersky náročné. Už sa to blíži, tak ja dúfam, že až prídu hodinky na trh, to tam bude plne. Čiže myslíš to tak, že keď chceš mi dať čierneho... rôzne etnikum, ako keby to rozlišovalo. Áno. Keď mi chceš dať čierny like, môžeme dať aj čierny like. Okay. Aby to stále čierny, nebude žltý so čiernym rámčekom. Keď sme pri tom ešte, jak ďaleko je Sunto v notifikáciách? Čiže ja ju viem pasívne prijať, čiže budem už teraz vidieť aj tie emoji, ale mám nejakú možnosť aj nejakou rýchlou správou odpovedať priamo z hodín? A teraz nechcem klamať, ja som používateľ Apple, iOS, hej. Myslím, že na Androide som si nie úplne istý, či sa dal. Myslím, že tam niečo sa experimentovalo, takže na Apple nie. Čiže nevieme. Takže ja neviem, hej, tak nechcem klamať, takže... Vyskúšajte a povedzte nám. Áno, asi tak. Dobre, takže stále sa držíme tých softwarových noviniek, hovorili sme o ciferníkoch, emojis, ešte niečo? No teraz už by sme mohli k tej podstate veci, hej, to sú tie športové vylepšenia. Jasné, okay. Čiže ideme k tomu športovému. Asi tá najväčšia novinka pre mňa, hej. Ja rád chodím do lesa sa navigovať, hej, ja si nahrám trasu a idem niekde behať a do tých neznámych terénov a iritovalo ma, keď som išiel nejaký dlhší beh, že ten profil výškový bol veľmi taký jednoduchý. Ja ho volám, to je výškový profil z roku 2016. Lebo bol identický ešte zo Spartan Ultra, keď si pamätáš tie hodiny.
Čiže tí, čo majú radi také, že nostalgiu. Nostalgiu, tak to bolo veľmi nostalgické doteraz. A nemáte radi zmeny. Tak ste museli byť šťastní a teraz budete nešťastní, lebo konečne prichádza takzvaná Climb Guidance, Climb Pro. Neviem, ako sa to bude oficiálne volať tá funkcia. To znamená, že vlastne hodinky dokážu rozparcovať ten výškový profil na jednotlivé sekcie, čiže na jednotlivé stúpania, roviny a klesania. Máme 5 kategórií, čiže máme ako keby ťažké stúpanie, červené, potom máme mierne stúpanie, také oranžové, máme rovinu modrú a potom máme mierny zbeh a strmý zbeh. Pekné je aj to, že vlastne každá sekcia pekne ukazuje za prvé zostávajúcu vzdialenosť tej sekcie, potom momentálne nejaké ostatné dáta, nadmorskú výšku a tak ďalej. Pri tých prúčich ukazuje dokonca aj sklon, že momentálne nás čaká stúpanie, 2 km o sklone a môžeš si nastaviť, či chceš percentá alebo nejaké stupne, čiže 45 stupňov alebo chceš 12% stúpanie, Čiže toto bolo za mňa niečo, čo konečne. A takisto máš možnosť samozrejme vidieť ten celý výškový profil. Ty si vieš prepínať medzi tou Climb Guidance a tým celým výškovým profilom a tam ti ešte pekne to odpočítava, ukazuje ti nadmorskú výšku a takisto ti pekne odpočítava aj dole vzdialenosť, že koľko ti zostáva z tej trasy. Takže veľa dát na tom políčku, je to pekne spracované. Myslím, že je to lepšie ako u Garminu a to teda som otestoval už pár vecí, mne sa to teda viacej páči. Také dynamickejšie troška. A pozor, hovoríme o hodinkách, cenu väčšinou hovoríme na konci, ale mohli by sme ju teraz spomenúť za 349 €. Áno. A v týchto hodinkách ten Climb Guidance nie je len tak, pretože hodinky prevzali aj funkciu map z drahšieho rejsu. Takže za 349 máte mapový prístroj, čo je podľa mňa bezkonkurenčné. My sa ešte samozrejme k tým mapovým veciam dostaneme, ale už keď hovoríš o tom Climb Guidance, tak len som chcel ukázať tú súvislosť, že naozaj je to logická funkcia, ktorá k tomu patrí. Áno. Ja myslím, že môžeme preskočiť k tým mapám trošku a potom sa možno troška ešte vrátime, keď už si teda to rozbrbral, tie mapy. Dobre, takže možno tá prvá moja otázka, aká úroveň má, viem si tam dostať jeden región, alebo čo si tam vlastne... Takže vlastne presne tak, ako sme boli zvyknutí, či už vo vertikáli alebo v rejsi, mapy sú zadarmo, sú to topografické mapy, non-routable, áno, nenavigovateľné s tlačením, tak ako sme u Garminu, takže to isté, jak sme mali v rejsoch. Je to pekný farebný podklad. Počkaj, ja toto neviem presne, čo myslíš. Non-routable. Non-routable mapa je taká, že ty si klikneš v podstate v hodinkách na bod, že sem ma naviguj, a oni hodinky ti to vypočítajú priamo v zariadení, Čiže v podstate pri týchto hodinkách, ale či už to je alebo aj pri Polari alebo Coros, vlastne je to iba podklad. Tá trasa je ako keby na tom, to je ten GPS súbor a ty chodíš nejako potom, ale akože oni dynamicky nevypočítavajú tú trasu. Nevidia ti povedať, že ty to odbočíš a oni ti neprerutujú, oni ti nepovedia, že a teraz ti prepočítajú tú trasu a dajú ti inú. Toto nespravia tie hodinky. Toto robia Garmin. Aha, čiže Suunto ti len ukáže, že si mimo trasy a snaží sa ťa tam vrátiť. Áno, ale neprepočíta ti dynamicky tú trasu. Garmin to prepočíta. Ti povie, že OK a to celé prepočíta. OK, rozumiem. Takže takéto mapy tam máme. Samozrejme zadarmo, dajú sa stiahnuť cez Suunto aplikáciu. Tá pamäť je taká, ja momentálne mám v týchto testovacích okolo 20 GB. V produkcii úprimne neviem teraz povedať, že koľko tam bude. Či to bude 16 GB pamäť, či pre tú Titanovú budúcu možnú verziu bude 32 GB pamäť, takže to nevieme, ale v každom prípade tam je dosť pamäte na to, aby sa stiahol nejaký obrovský región. Pre bežného smrteľníka absolútne postačujúce. No v každom prípade Suunto podľa tej špecifikácie hovorí, že sú tam globálne, čiže celosvetové topomapy, takže ako nie je tam nejaký kompromis v tom, že by ste nedostali celý svet. Ty tam máš ešte nejakú poznámku, nejaké dynamické políčko pri tých mapách? Áno, to sú také tie moje maličkosti, čo proste má celý život, alebo teda celý život, odkedy mám Suunto, skoro celý život. Čo ma štvali, takže napríklad, ale mne chýbalo... Ty si to už zostal na prvé narodení, hej? Áno. Malé suntíky, tie vektorky. Okay. Mne vždy chýbalo v podstate nejaké datové pole na tej mapovej obrazovke, ktoré mi povie, ja neviem, že že ešte zostáva toľkoto kilometrov do konca trasy, alebo najbližšie nejaké občerstovačke, keď idem na nejaké preteky, tak teraz momentálne, chvála Bohu, máme tam už teda poličko dátové, ktoré je dynamické, kalkulované Suuntom, zatiaľ nie je customizovateľné alebo upravovateľné, ale podľa mňa prídeme aj k tomu časom. Čiže momentálne to poličko ukazuje buď zostávajúcu vzdialenosť do konca trasy, alebo ukazuje, že si mimo trasy, to off-route, nejaký, alebo ti ukazuje najbližšiu zákrutu, keď máš zapnutý turn by turn,
alebo ti ukazuje zostávajúcu vzdialenosť do najbližšieho waypointu, nejakého občerstvača, ktorý si ty sám nastavíš na tej trase. Hej. Dobre, a keďže tam máme aj ten Climb Guidance, takže viem si akoby prechádzať jednotlivými obrazovkami, že teda dám si tam napríklad nejakú GPX trasu, naviguje ma to, ale viem si medzi tým aj prepnúť akoby na ten profil trasy cez ten... Áno. Hej, čiže na ďalšej obrazovke vidím profil. Áno. Ono to je tak usporiadané teraz tak, že vlastne ideš nejaké dátové pole mapa, a teraz je ten Climb Pro, alebo teda Climb Guidance a tam si prepínaš len jedným tlačítkom, pekne tým horným si cvakneš medzi celkovým profilom a tým detailným rozlamaným. Čiže... OK, rozumiem. Dobre, takže mapy za 349 € prístroji, tak si myslím, že je super vec. Poďme teda ešte tam, máme pri tých softwarových novinkách, skôr ako sa teda dostaneme aj k zdravotným funkciám, tak tam máš, že pause menu a Find My Phone a button lock. No tak poďme si o tom povedať, že teda len tak stručne, že dobre, tak, o čom tieto veci sú. Takže Suunto teraz kompletne prerobilo princíp, ako sa pauzujú aktivity. Čiže musia tí užívateľi si to aj pozrieť sami a vyhodnotiť. Ale princíp je taký, že keď sa teraz pauzne aktivita, ostáva, ako keby si ostaneš v tej aktivite samotnej, ty si môžeš pekne scrollovať cez všetky tie dátové svoje polia, cez mapu, cez ten Climb Pro alebo cez nejakú Suunto Plus aplikáciu. Takisto je tam nové control menu, čiže podržaním spodného tlačítka sa vyroluje pekné control menu, kde sú fakt, že extenzívne možné nastavenia, či už sa dá zapnúť Do Not Disturb, vypnúť notifikácie, pozrieť si notifikácie a tak ďalej. Čiže oni tak celú tú platformu tak otvorili. Doteraz to bolo také stroje, že ty si v podstate pauzol hodinky tú aktivitu a si tam akože nič nejak nevedel robiť, si tam videl akože nejakých pár údajov, takže momentálne je to v systéme, že teda všetko vidíš, fakt si vieš pekne popozerať. Vieš sa, keď si ty oddychneš na tej horskej chate, vieš na túru, tak si tam proste popozeraš, čo potrebuješ, keď si to pauzneš. To je jedna vec. Potom je tam taká tá smart funkcia, ktorú som možno mohol prijať k tým ciferníkom a k tým emoji, a to je to Find My Phone. Čiže klasicky, jak sme zvyknutí na Apple Watchkách, na Garminoch, neviem, či na ostatných hodinkách, nevieš, že máš telefón doma stratený pod postelou, tak si dáš prezvoniť, hodinky pekne prezvonia, telefón, zapípa. Ja keď niečo stratím, tak sa vždy pýtam ženy, lebo tá vie všetko. Ja sa pýtam svokry. Svokry? Ja nemám Google, ja mám svokru. Teraz sa budú tie naše ženy cítiť neužitočné, lebo máme Find My Phone. Tak nájdeme im iný zmysel. OK. Dobre, to je toto a ešte teda tam mám ten button lock. Zase taká malá vec, ktorá mňa teší a ja to chcem spomenúť proste pre tých užívateľov, ktorí poznám, že určite veľa ľudí, ja teda moderujem to fórum a viem, že veľa ľudí sa na to pýtalo. Konečne môžeme zamknúť tie hodinky v tom obyčajnom móde hodinkovom, hej, proste poviem ti príklad, idem sa sprchovať, hej, idem sa sprchovať, ťuknem do hodín, sa mi aktivujú, lebo oni sa teraz zamkynali iba po 1 minúte a teraz voda tečie a čakáš tú minútu? No ja čakám buď minútu, aby sa zamkli, alebo keď sa tam hýbe niečo. No, to sa pustí aktivita, vypne, niečo sa takže toto ma vždycky ako strašne dožíralo, išiel som do akvaparku, tak teraz momentálne proste nastavím si tú skrátku klávesov, podržím, zamknem to a je vybavené. Hodinky fungujú stále a sú zamknuté, takže maličkosť, ale teda mňa potešila. Rozumiem. Dobre, z pohľadu asi zdravotných funkcií tam nie je niečo vyslovene nové, ale zhrňme si, čo tam teda je, čo je aj v rejsoch a čo je aj v tomto rejse S. Áno, takže v princípe je tam to isté, čo je aj v rejsoch, čo som bol zvyknutý, takže máme klasické dobré meranie spánku, fázy spánku, hej, čiže tie fázy, takže... REM, RAM, ROM. REM, RAM, ROM, čiže to áno, takže ten spánok... Hlboká fáza. Áno. Fázy. Dobre, takže fázy spánku máme, hej. Okay. Na podotknutie, lebo vo vertikáloch nie sú, ja som prekvapený, že nie sú a nejsú, áno. Čiže majú to iba Race a Race S, čiže tieto fázy. Máme meranie, samozrejme, HRV počas spánku a teda vyhodnocovanie HRV dát, ako je tvoj baseline a samozrejme, že kde si, či si unavený, či si pretrenovaný a tak ďalej. Máme klasika oxygen, hej, blood oxygen, čiže máme meranie kyslíku v krvi počas spánku pre tých, čo ľubia spať na teriochate alebo kde. Takže toto máme tam všetko prítomné. Čiže už keď sme pri tom, je tam aj nejaké vyhodnocovanie aklimatizácie podľa nadmorskej výšky alebo niečoho podobného? Toto zatiaľ nemáme. Toto zatiaľ nie, ale teda cez to SPO2 si viem zistiť, že ako som na tom. Áno. Veľa vecí sa chystá, ktoré ešte možno teraz nemôžem povedať v tých softwarových updatech, takže myslím, že sa to teraz tak nakoplo. Dobre. A samozrejme, každého bude zaujímať tá výdrž
takýchto hodín. Vieme, že je tam teda aj technológia duálnej frekvencie GPS, ktorá je energeticky náročnejšia, ale je veľmi presná. Ale môžem asi fungovať aj v takom režime, čiže aj s jednoduchou GPS-kou, či on si to sa automaticky prepína? Nie. Treba si to manuálne nastaviť, hej, čiže nemáme tam žiadny ten inteligentný nejaký mód tejto GPS-ky, ale ja si hovorím na čo. Hej, na čo? Máme duálku, keď si ju pustíš, ideš 27 hodín. Bez teda always on displeja. Čiže máme parametre 27 hodín v dual GPS, always on off, hej. Moje testy, hej, pri tých dlhších behoch je, keď si človek pustí navigáciu a teda nahrá si trasu a pozerá si mapu a ten climb guidance, hej, tak ja som sa dostal na 25 hodín. Okay. Čiže nejaké 2 hodiny to zožralo. Napriek tomu na ten rozmer, výborná výdrž batérie. Pri tej jednoduchej... Pri AMOLEDe. Pri AMOLEDe, samozrejme. Áno, to je dôležité povedať, samozrejme. Potom ono to asi troška klesá. Ja som to skúšali sme to aj pri Always On, aj keď ten displej sa tak akože zdymí, hej, keď ten Always On je pustený, ale bavili sme sa tam o hodine dvoch, hej, takže nebavíme sa, že teraz mám Always On a mi to zožerie polovicu, hej, takže možno nejaký 23 pri Always On, s navigáciou 25 z Always On Off, hej, a potom tých 27, keď nemáš pustenú navigáciu. A 40 teda, keď si dáš tú jednoduchšiu GPS-ku, tú All Satellites. A myslím, že 40 má väčší race aj pri tej duálnej GPS-ke. Teda tam sa to ako keby posúva. Takže... A ešte teda, keď to budem bežne používať bez GPS-ky, tak mám tu, že 8 a 4. Áno, takže 4 dní z Always On. 4 dní z Always On a povedzme plus minus týždeň aj s nejakým aktívnym športovým programom. Áno, tieto údaje 4 a 8, aby som teda vysvetlil, to sú údaje, ktoré rátajú s tým, že hodinky sa nosia 24/7. Hej, nameria sa spánok, HRVčko, všetko. Hej, plus je vykonávaná minimálne hodina aktivity denne, GPS aktivity denne. Hej. Čiže toto, keby si, že nerobíš nič, len si meráš, len ti chodia notifikácie, Bluetooth, klasicky, nešportuješ, tak tu tie čísla narastú. Dobre, keby sme položili tú otázku, tak pre koho tie hodinky vlastne sú? Pre môjho švagra. On má rád malé hodinky. Pozdravujeme švagra. Serus Danko. Takže, ale dobre, sranda bokom. Ja si myslím, že je to jasné, tie hodinky sú určené pre dámy a pre tých, ktorí majú teda radi menšie tie hodinky. V každom prípade, na základe testov, tej výdrže batérie, tých funkcií, čo majú vnútri, ja si myslím, že to je pre ľudí, ktorí sú aktívni, ktorí makajú, ktorí proste chcú niečo za dobré peniaze, s dobrou výdržou a kľudne sa to nebojím zobrať toto na nejaký ultrabeh alebo na nejaký triatlon, proste na nejakú dlhšiu aktivitu, na nejakú dlhú turistiku. Tie parametre sú ozaj výborné na také malé zariadenie s takým displejom. To som práve chcel povedať, že je tam aj multisport režim, sú tam triatlonové režimy, čiže je to už naozaj profesionálny nástroj, že bez kompromisov za tých 349 €. Áno, nie je tam Zafír, nie je tam Titán zatiaľ, ale tu bol cieľovka, bola aj tá cena a myslím si, že pomer ceny a hodnoty zase bezkonkurenčný, tak ako to bolo v prípade, keď vyšli Race, ktoré dodnes za 459 € sú bomba hodiny so Zafírom, s mapovou navigáciou, s presnou duálnou frekvenciou, takže Suunto myslím si, že prekvapuje tou váhou medzi užitočnosťou, funkciami a cenou, ktorá je naozaj konkurenčne schopná. A tebe samozrejme ďakujeme. Ja som ďakujem za pozvanie. Že si sa podelil. Ja som ťa zabudol na začiatku predstaviť, tak to spravím na konci. Marek Tarkoš a dá sa povedať, že si v týme, developerskom týme, alebo teda v takom, ako by si sa definoval z pohľadu Suunta? Z Suunta my sme tzv. Externí field testery, čiže my sme takí, čo nám tie hodinky dajú a nás vyšľú testovať a potom v princípe, áno, sledujeme aj tie také troška developerské veci. A je to dennodenné používanie koľko? Asi 2 mesiace? Áno. Hodinky, odkedy ich máme? Dobrá otázka. Hodinky máme od februára, čiže je to viac ako... Takže je to, áno, ja veľa testerov ich testoval, takže je to dobre otestované. Aj môj 9-ročný syn ich otestoval. Takže super. Bez škrabanca. Ešte spomeniem, to sme nespomínali, samozrejme sú kompatibilné so Suunto športovými slúchadlami, ktoré sme nedávno recenzovali. Takže viete samozrejme posúvať skladby aj v mobile a viete komunikovať so Suunto slúchadkami buď Wing alebo Sonic. Takže ak ste nevideli tú recenziu, samozrejme si ju pozrite. Ešte raz ti ďakujem. Ďakujem aj ja. A tešíme sa, že prídeš, lebo keď prídeš, tak bude zase nejaká novinka. Dúfam, že čoskoro. Uvidíme. Ďakujem. Díky. Díky.